Slúbil som vám v minulom videu, že za 5 lajkov urobíme ako pomoc začiatočníkom na Skyblocku, tak je to tu. Dali ste, to som rád. No a poďme na videjko. No dobre, môžeme ísť na to. Ako poprvé, hej. No, tí, čo sú začiatočníci, no tak áno, sú tu doma, hej, ale ja už nie som začiatočník, takže chvíľku počkajte. No, ako som hovoril, no, začiatočníci, hej, ste tuto, áno, toto je druhý účet, hej, čo som si vytvoril nový. No, tak riete sa podľa tejto tu šipky, hej, máte ťažiť tento tu blok, že ho budete ťažiť, hej. A potom proste to je ako taký one block, hej, ale tak toto je skyblock, hej. Tu máte nejaké veci, vyberajte, vybavené. Tu sa, no máte stôl, hej, a proste, no proste tieto základné veci urobíte, lebo inakšie vás to bude otravovať, hej. Takže tak. Vykopeme kameň, všetko úplne na pohodku. 4 kamene, no, potom bude asi stone pickaxe. No, to nevadí. Kopeme. Dobre, je to tam. Teraz áno, kamenný krompáč. Potom železný česplo, ja už to poznám naspamäť. No áno, tento, oj, capek. Dávajte bacha, tohto musíte zabiť, hej. To nie je priateľský. Hej, položíte si čestku ako normálny one block, hej. Kamo, poď sem. Ne. Čakajte, toto skipnem trošku. No dobre, jak dorobíte toto tu, tak to posiela sem. Toto je autokolektor, hej, a tuto si kúpite tento tu stroj a to vám tu bude spawnovať do tejto tu čestky, takéto tu orečka. A buď si to zoberieš a môžete stavať u seba doma, hej, to tak, môžete tu stavať, čo chcete. Čakajte, tu si tam rovno dve čestky, bum a bum. Ešte ma to tu dáva, furt. Alebo to môžete predať, tak ako ja teraz. To sa vám to bude furt generovať. Dobre, zase to potravné. Toto trošku trvá dlhšie, kým toto urobíte, takže z toho si zase skipnem, lebo toto bude asi dosť dlho trvať. Ejda, tarantula. What the? No. Železné je toto, nice. Dobre, asi to skipnem, lebo nebude vás to baviť. Hej, rýchlo vyťažíme všetko, čo máme. Kým tá šípka neprestane. Proste, lebo tá šípka otravuje ako vás. Lebo takto som aj ja nejak podobne začínal, hej, takže každý tak raz začne. Ale nebojte, ona to už prestane takéto. No a tuto si môžete za dní vyberať toto. Miner pickaxe, toto je veľmi dobrý pickaxe a s týmto sa veľmi dobre ťaží. Proste veľmi rýchlo. Takže tak. A potom si môžete rozširovať Island. Dostávate aj odmeny. To som zabudol. Ste si trošku rozšírime Island, no dobre. Je tu aj pás hlavne. Keď chcete mať nejaký lepší armor, tak tuto v pase, tuto prídete sem, tu tak ťuknete a tuto robíte tasky, že napríklad, že pripoj sa jeden deň, hej, to sú daily. Potom sú prvý týždeň, potom ďalšie týždne a tuto sú season. Napríklad, že zabij 50 ľudí, alebo získaj coiny veľa, alebo zabij tohto tu skeleton bossa. No proste to takto, alebo like Island. A tuto si to vyberáš, hej. No a takto to je, celé, hej. Už toľko minút, no dobre. A tuto, no tak to sú eventy, že ktoré sú teraz momentálne right now. Tuto, nemám na to love, nevadí. Dobre, poďme k hlavnej veci. Tuto jak sme na lobíčku, hej, máme iba tento armor. Môže si ťažiť ten one block, ale tuto je 5x
No, ťuknite na tú vajíčko, hej, toto síce neviete trediť, ale túto si ho viete uložiť. No, počkajte. Kúpte si najprv 4 tieto FedEx Soul, jednotky aspoň. Dajte si tu vajíčko, toto a dajte start. A keď prejde tento tu cooldown, no tak budete mať to vajíčko, hej. Neviem, či to dneska bude veľa chcieť. A potom si už len peta nastavíte, hej. No, potom tuto si viete plniť tasky, hej. Tak, no, mne sa nechce. Lenivý som. A no, keď chcete mať nejakú dobrú zbraň, hej, lebo superi sú silní a chcete byť dobrý. Ťuknite sem a tuto. Vidíte toto? Toto ťuknete a tuto si viete toto za reklamu Skeleton Samurai Spear, pozrite si reklamu. Hej, túto proste reklamu si kúknete. Hej, už nech prejde. Haló, prejdi. Počkajte. No a keď dokúkate reklamu, tak dostanete toto na 24 hodín. Ale nebojte sa, toto sa refreshuje, takže toto si furt môžete kupovať za reklamy. Tieto krydla znamenajú, že... Hej, počkajte, reklama. No, keď si tieto krydla taktiež kúpite, no tak vám tu ukáže, že ste semín. A to znamená, že keď pôjdete domov a tuto máte také krydla a teraz viete lietať a stavať si čo chcete, ale máte to iba na hodinu. Ale aj to sa vám refreshuje, takže sú to ako keby nekonečné krydla na hodinu. Zase som dostala rewardy a tuto proste dostávate rewardy za to, keď staviate, hej. Potom vám môže aj takto lajkovať Island. To zase reward. Tak, hlinou. Tak, toto je dosť dobré, a tento meč aj dobre ťaží. Vidíte, že nepotrebujem tento krompač. Môžete si ho napríklad odložiť do budúcna, napríklad. Keď budete tradiť, môžete zatím toto používať, môžete aj lietať pri tom. Takto napríklad môžete ťažiť polčestka. Proste hej, budete takto ťažiť dookola, kým sa vám bude chcieť, môžete si rozširovať Islandy a takéto tu veci, hej. Je to veľmi silný meč tento, takže to vám odporúčam, keď ste začiatočníci a chceli by ste nejakú dobrú radu, ako pomôcť. No a keď získate nejaké lepšie veci, alebo... počkajte. Mám návštevu, ale už není. No tak, idete sem a idete na mining zone, ako šípka vám ukazuje. No, už ideme. No a už sme tu. A tuto potom môžete plniť tieto tasky. Hej, tuto, hej. No, tuto si sú papkiny a tuto si viete kúpovať všelijaké dekorácie. A napríklad tieto tu tekvice získavate tak, že proste ťažíte alebo zabíjate tie monstra, hej. Toto je taká, že safe zóna, ešte by sa dalo povedať, hej, lebo tu sa nevedia hráči zabíjať. Lebo keď ťuknem na ňo, no tak ho nehitnem. Takže tuto nubáci, tuto začiatočníky si dobre začínajú, hej. Takže tak. A robíte proste tieto tasky, keď tak a no. Aspoň takto. No a plníte samozrejme aj tieto levely. Takže vidíte, keď budete na týru 10, dostanete túto dinosauru helmu, je to Season 26. Hore to ukazuje. No dobrá, keď si kúpite k subesi, tak môžete si síce kúpiť aj pás, no. To je výhoda. A čo ešte také? No. Áno, tuto sú potom, tuto sa kraftí, hej, armory. Toto je pre začiatočníkov. A toto je z eventu. Toto je z eventu, aj toto. Potom, a toto vieme všetko ešte získať. Lava a takéto. A tu sú tie dimenzie. Ja to ešte nemôžem. Si ich musím kúpiť. Som zabudol.
Takže zatím tuto môžete pracovať v tejto jednej dimenzii, hej, tuto si môžete napríklad toto vykopať, hej, proste si môžete kopať, koľko chcete, nikto vás tu nenúti. A môžete zároveň plniť aj tieto tasky, že napríklad porozprávať sa, že ťukni na ňu a proste máš, tak, dostanete ďalší armor, týchto zabijem. No, keď nám dochádzajú HPčka, tak ideme do storu. No toto už asi viete, ako na to. Kúpime si chleba. Bum, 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 bum. Ja on ma umláti. Kde mám môj chleba? A tu je, ja som slepý. Ty ma chceš mlátiť? Dobre, a takto si proste plníte tasky, hej. A čo som ešte chcel, že s tými orečkami si pomáhate, hej. Viete si za nich urobiť armor. Potom tuto je boss, ktorého keď zabijete, no tak dostanete celkom veľa dosť dobrých vecí, hej. Ako pre začiatočníkov je to dosť veľa dobrých vecí. Pre lepších už neviem. Au. Nemám ten armor, ja som zvyknutý. To nevadí. Hej, a môžete si rozširovať Island, alebo si proste budete robiť, čo chcete proste. Dúfam, že som vám dosť celkom pomohol a vráťme sa k tomu vajcu, hej. Čakajte. Máme autokolektor. Sa teleportujeme. Áno, dobre. A tuto proste viete získať aj, a tuto vám ukazuje, že pec, alebo tuto je takáto tu pani. A tuto si viete napríklad kupovať, hej, tie, že pet egg normál, ale to je za 150 týchto. Ale keď zabijete hociakého bossa, no tak by vám mohlo padnúť, alebo hociaké, na to mining zónu vám vie padnúť toto tu egg. Toto už sa nedá padnúť, ale v tomto vajci sú takí peti, na ktorých viete jazdiť. Takže odporúčam vám toto. No a toto je proste legendárne. A tieto guličky sú na to, že aby sa vám rýchlejšie vyliahlo vajco. Alebo aby sa vám vyliahlo vajco. Toto je jednotka, toto aj ja používam na normálnom účte. Toto je to najlepšie, že za sekundu vám to dá 10 000 tých expov, hej, lebo no, jedno toto sivé má 80 expov a za 10 minút. Ale mne sa tu nechce čakať 31 minút, hej, takže počkajte chvíľu a inakšie túto, keď sa pozriete, no tak vie vám padnúť toto. No takže počkajte chvíľu. No dobre. No teraz som späť na svojom hlavnom účte, hej, vidíte, že mám svoj armor a toto všetko. No a nechcel sa mi čakať 31 minút, hej, lebo no síce toto je to normálne pedek a tuto si viete pozerať. A tuto, čo vám ukazuje ľudský, no tak to je akože lag, že aký ste dobrí, hej. A môže vám padnúť aj rare pet, čo tuto si potom viete ho zameniť nejako, alebo niečo také. Potom tých petov si viete aj vyfarbovať, napríklad tohto si vieš taktok vyfarbiť, alebo taktok, hej. A no, keď dostanete peta napríklad tohto, tak počkajte. No tak musíte si kúpiť toto fishing a kúpte si tieto aspoň 10. Tak. Kúpite si a túto na lobíčku idete rybariť. To je jedno na akom mieste budete, ale budete rybariť, budete. Hodíte prúd. No, šup, rybička tam už pláve. Vop. No dobre, toto zatím skipnem, hej, takže vidíme sa za chvíľu. Dobre ľudia, musel som tu trošku dlhšie rybariť, ako som čakal, hej. No, ale keď to chytáte ryby, no tak, tuto vidíte toto tu, hej. A keď na to čuknete, no tak tuto si viete uvariť rybu, hej, a proste takto. Tak napríklad, ja si vyberiem tohto peta, napríklad tohto áno.
King Frog, alebo neviem, ktoré sa vám viacej páči. Asi toto je pekné, alebo neviem, asi hej. No, tak dáte, že upgrade a tu k tomu dáte rybičky. Môžete mu dať aj 2, aj 3. To je jedno, lebo každý pet papá inakšie rybičky, hej. A keď dáte upgrade, tak sa vám vylepší. Hej, už ho mám level 2. No a tuto, keď dáte allocate, tak mu viete nastaviť, že koľko máte. Ja ho mám síce epického peda, takže viete, ja mu viem dať 7 nastavení, hej, že aký silný bude. Toto mu môžem dať. Alebo mu môžem dať napríklad, že aby mal veľmi veľké hápka, alebo aby mal veľký damage. Ale ja si proste nastavím, ako ja chcem, hej, všetko po jednom. Tak. Potom shield, toto a toto tak. Keď dám Conquering, tak sa mi to dá. A viem si aj ho pomenovať podľa seba. Ideme na toto. No. A ja si ho pomenujem podľa seba napríklad Will, alebo hociako. Môžete mu dať aj čísla. Napríklad Will 1. Alebo 12. Conquering. A už ho máte pomenovaného. No a keď dáte mu level 3, lenže ja už toľko jedle nemám, tak tuto sa mu otvoria random skills, hej. A to potom môžete tam pridávať tieto tu abilitky. Hej, a to je asi všetko, čo by som povedal tým začiatočníkom. Asi som všetko už spomenul. Tuto si môžu kupovať dobré veci. Hej, neviem, či som to spomínal. No, dúfam, že sa vám video páčilo z začiatočníkov pre Skyblocku. Dúfam, že som všetko povedal. Ešte dačo asi, hej. No, a keď ste tuto doma, alebo neviem, či to aj v lobby platí, ale môžete ísť aj napríklad na trade. Že keď máte nejakú vec a chceli by ste to za niečo lepšie, tak no neviem, asi mi nechce naskačiť to. No, chcete ísť kde tradovať. No tak tuto hore ťuknete, tuto vidíte, toto tu, ťuknete na to a tuto si vyberiete hociakú party, napríklad, čo ja viem, tuto, join, viete aj koľko má minút a party je plná, no tak to nevadí. Tak počkáme si, lebo takedy aj tuto hore ukáže na displeji, že nejaká party, keď si takto robí, hej. Ale asi zatím neukazuje, nevadí. Tak skúsime ísť na inú. Toto sú normálne party, toto sú populárne. Toto sú maximum likes, že asi najviac. A potom tu máte, že vaši kamaráti, keď majú nejakú party, hej. A tuto sa proste na nejakú random joinite a môžete tradiť, koľko chcete. Čakajte, napríklad, no neviem. Nechce mi žiadna naskočiť, no dobre, dúfam, že som vám všetko už povedal. A keď ste dokúkali video až sem, no tak budem veľmi rád, keď mi dáte like, odber. Toto video mi strašne dlho trvalo, bude kratšie oveľa, alebo trošku skrátim, hej. Všetko som povedal, čo som mal asi. No. A keď budete chcieť, aby som urobil, že ako pomôcť začiatočníkom na Bed Wars, tak nezabudnite dať like a odber. A keď dáte asi takých 7 lajkov, no tak dáme pre začiatočníkov na Bed Wars. Tak, to je asi všetko a zatím čau.